Momentálne čelíme tretiemu stupňu povodňovej aktivity na slovenskom úseku Dunaja. Budeme čeliť dvom extrémom. Na jednej strane to budú nadmerné suchá a na opačnej strane to budú povodne a extrémna zrážková činnosť. Budeme sa musieť na meniacu situáciu nejakým spôsobom prispôsobiť. Nielen Bratislava, ale dunajské krajiny ako také. Momentálne jedno z protipovodňových opatrení je prepúšťanie vod Dunaja do starého koryta Dunaja, čo nám významne pomáha pri tejto povodňovej situácii, lebo treba si uvedomiť, že momentálne starým korytom preteká prietok okolo 6000 kubíkov, čo je len pre informáciu trojnásobok priemerného ročného prietoku v Dunaji. Ale vzhľadom na prognozy, o ktorých som hovoril, bude jasné, že tieto veľké vody budú prichádzať a budú aj väčšie. Preto je nutné na to reagovať a robiť ďalšie opatrenia. Takým dobrým praktickým príkladom priamo na území Bratislavského kraja je rozširovanie inundačných tzv. Záplavových území. Konkrétne poviem príklad v chránenej krajinnej oblasti Biskupické Luhy, ktoré sú situované pod Slovnaftom. Bolo v minulosti záplavové územie. Ak si pozriete mapu, tak vidíte, že vlastne pri obciach Dunajská Lužná Rovinka bola protipovodňová hrádza. A to bolo územie, kde v prípade veľkej vody sa Dunaj rozlial a mohla sa tým stlmiť tá povodňová vlna. Dnes je ten Dunaj regulovaný a plocha, kde sa táto povodňová vlna môže rozliať, sa zásadne zmenšila. A aj štátni vodohospodári hovoria o tom, že bude nutné rozširovať tieto záplavové územia. A práve územie Biskupických Luhov je dobrým príkladom, kde môžeme zvýšiť retenčnú kapacitu územia, ktorá nám bude samozrejme pomáhať každý jeden kubík pri takýchto veľkých prietokoch.